Ahoj, sem Andrej Kerič. Slovan Liberec a Gambrinus vás zvú na severočeské derby medzi Slovanem Liberec a FK Bohumín Jablonec, ktoré sa bude konať v nedeli 28. března od 15 hodín na stadionu Nisi v Liberci. Prijete fandiť s kámošema, po zápase zajde do vybraných hospod, predložte vstupenku, dajte si jedno pivo Gambrinus a druhé dostanete zdarma. Pomôžte vytvoriť neopakovateľnú atmosféru derby s Jabloncem. Tešíme sa na vás 28. března na Libereckém stadionu.